10, 20, 30, dávam ťažký príklad. Koľko snehuliakov sa už narodilo na svete? Neviete? Možno sa to práve teraz dozviete. Možno sa to práve teraz dozviete. Voľakedy bývali iné školy ako dnes. Niektoré mali iba jednu jedinú triedu. A predsa sa v nej človek všetkému, čo mu bolo do života treba, naučil. V dedinke Zmrznuté učil pán učiteľ Zima. Jeho verným pomocníkom bol starý školník Mrázik. Mrázik, Mrázik, ukáž jazyk B. Pán učiteľ Zima bol príjma chlapík. Neťahal žiakov za uši, po vreckách nosil cukrovinky a jablčka a v izbe, v ktorej býval, mal toľko vecí, že človek nevedel, na čo sa má skôr pozrieť. Mišo Závejovie nechodil rád do školy. Písmenká ho nie a nie poslúchať. Plietol si M a N a namiesto mamka čítal ňaňka, čo bola dosť veľká chyba, lebo pliesi otca s matkou sa nevypláca. Mama mu všeličo prepáčila a otec veru nie. Jedného zimného dňa, keď Zmrznuté bolo poprikrývané snehom, ako by všetky gazdiné odrazu bielili plátno, si Mišo poradil so šlabikárom. Poobliekajte sa, pôjdeme na dvor a postavíme si snehuliaka. Hurá! Bol rád, že sa nebude čítať. Čo je na snehuliakovi najdôležitejšie? Hlava. Lebo môj ňaňko povedali, že keď si neviem ani šlabikár vopchať do hlavy, že na čo ju nosím na krku. A môj otec vraví, že brucho všetkému rozkazuje. A naša starká hovorila, že keby mali nohy ako ja, nič iné by už im na tom svete nechýbalo. Tu je metla. Koho ňou treba vyprášiť? Snehuliaka, kričali deti a vybehli na dvor. Ja urobím najväčšiu guľu. A my brucho. Ja ugúľam hlavu, dobre? Výborne, výborne. A teraz rýchlo dnu, zavelil pán učiteľ, keď už bol snehuliak hotový. A teraz si vyberte šlabikáre.
Ja prosím nemám. A? Neviem. Máš ho doma? Neviem. Tri dni musel Mišo hľadať šlabikár, no nenašiel ho. 3 dni nevedel obsedieť po bitke, čo dostal od oca. Raz v noci, keď sa pán učiteľ vracal domov do školského bytu. Zima. Kto je tu? Pán učiteľ, naučte ma čítať. No tak poď sem, ty hrdina. Neviem chodiť. Chodiť to nevie a čítať by to chcelo. V hlave mám celý šlabikár a predsa mi to nejde. A čo by si chcel čítať? Snehové vločky. Ráno si pán učiteľ na príhodu so snehuliakom ani nespomenul. Iba na jar našiel školník Mrázik rozmočený šlabikár. Bol to ten, ktorý Mišo schoval do gule snehuliakovej hlavy, aby nemusel čítať. Desať, 20, 30, dám vám ťažký príklad. Koľko snehuliakov sa už narodilo na svete? Neviete, kto by ich chcel zrátať, tomu začnú plakať, že znášajú iba zimu, že môžu mať iba mínus. Bez mínusu sú vraj mínusový. Ščítavanie chce však plus, keď vieš, tak to skús. Výsledkom je plačkanina. Samé plus to nie je zima, samé plus, veď to je leto. A preto nikdy nespočítávajte svojich snehuliakov.